Inšpirujte sa záhradou. Predzahradku a okolie terasy už máme za sebou, to však zďaleka nie je celá plocha záhrady. Zavlažovanie už je v zemi, celá technológia, riadiaca jednotka, takže o vodu tu nebude núdza. S netradičným prvkom. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že sme tu plánovali bazén, ale nie, musím to vieť na správnu mieru, bude to zemná trampolína. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.